Sponzorský príspevok poskytla spoločnosť Tesco Slovakia. Výťažok z koncertu sa použije na pomoc žiakom školy zo sociálne slabších rodín. Sme s nimi, kráčame s nimi a chcem im aspoň trošku pomôcť, aby oni tieto sviatky, ktoré hovoria o blízkosti človeka k človeku, o blízkosti Boha k človeku, aby oni počas týchto sviatkov mohli zažívať aj skrze náskrze akýsi dar, túto blízkosť. Hosťom večera bol vladyka Milan Chautur. Zmyslom sviatkov Vianoc je spájať nielen nebo so zemou, ale spájať aj rodinu, ktorá je príliš roztrieštená. A spájať aj ľudí rozličných národností, politických názorov alebo pohľadov na svet. Solistov na javisku sprevádzal orchester Duna Casey s dirigentom Pálom Farkašom. Už je to v takom vianočnom duchu pripravované, aj sme to završili tichou nocou a my sme veľmi radi, keď sa publikum potom k nám pridá, lebo je to také interaktívne a spolu to tak trošku nasajeme tú atmosféru, že si to tak pripravíme, že je to také duchovnejšie, že nie je to iba také svetské. Nemohli chýbať známe skladby Ave Maria, Hallelujah či Conte Partiro. Nič mi nebolo a naraz ma začalo škrabať v krku, si hovorím, to už vydržím, keby neviem, čo bolo, pretože sa veľmi teším, pretože tu je úžasné publikum, veľmi krásna odozva, naozaj ľudia, mám pocit, že ich poznám. Trebišovská stredná škola pripravuje pre svojich študentov, ale aj pre širokú verejnosť množstvo podujatí a tento koncert sa radí medzi najvydarenejšie počas celého roka. Venujeme sa charitatívnym zbierkam, spolupracujeme pri rôznych akciách, ktoré pomáhajú rôznym skupinám ľudí ako partneri iných organizácií, ale toto vzniklo z možnosti vlastne spolupracovať so špičkovými umelcami, ktorí naozaj majú ochotu prísť, spolupracovať a vytvoriť pre nás krásny program. Veď koľko radostí a šťastia rozdáte, toľko sa ich sami dočkáte. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko.